Ahoj, som Lienka Školienka a bývam na základnej škole v Dlhej. Mám veľa kamarátov, najmä zvieratka. A rada sa túlam po okolí. Teraz som však veľmi smutná, lebo sa stratili zvieratka zo zelenej farmy. Nikto nevie, kde sú. Chcela by som im pomôcť, ale sama to nedokážem. Už to mám. Zajdem do škôlky v Hornej Lehote a poprosím deti, aby mi pomohli. Držte mi palce. Je teda rada, že je medzi vami a že by chcela vedieť, ako sa voláte a zoznámiť sa s vami. Ona je teda Lienka Školienka. Tak, Lienka totiž to dostala včera odkaz, že sa stratili tie zvieratka a tí zlodeji, ktorí ich zobrali, takže jej ich vrátia až vtedy, keď o tých zvieratkách, ktoré sa stratili, budeme veľa vedieť. Idete so mnou a s Lienkou do toho? Áno! Moji kamaráti škôlkári sú veľmi šikovní. Poďme sa teda pozrieť na to, čo sa o domácich zvieratkách naučili. Koho sme my hľadali? Koho sme hľadali? Sliepočku. Sliepočku. Komu sa podarilo zložiť sliepočku? Adamkovi. Ale aj ty si mu pomohla trošku, samozrejme. Tak, a spolu sme nalepili. Tamárka nám povie, kde býva sliepočka? Ako sa to volá? Školienka? Kujne. Výborne. Adamko nám povie, čo papá. Tu sa pozri na obrázok. Čo papá sliepočka? Žniečka. A dažďov. A Tamárka nám teraz povie, ona maľovala, keď chceme, aký máme úžitok zo sliepočky, čo s ním máme? Meško a vajíčka. Ja spolu so sliepočkou, kto tvorí rodinku, kto tu ešte býva? Kto býva ešte? Ocino a mamina kuviatka. Áno, a ocino sa volá ako? Kohút. Kohút. A mamina je? Sliepočka. Sliepočka. A detičky sú? Kuviatka. Kuriatka. Takže my sme našli, aj vieme, kde bývajú, aj čo papajú, aj čo, aký užitok z nich máme. My sme zvládli. Výborne, zatlieskajme im. Čo papá, kravička? Trávičku, vodí, mliečko, Počkaj,
Pohodičku a jablúčka. Dobre, výborne. Alicka, ty si čo malovala? Mäsko a mliečko. Perfektne. A kde býva kravička? Mastala. Výborne. S kravičkou býva tam spolu. To je deti. Čeliatko. Čeliatko, A kto tak. ešte? A mamička je kto? Ako sa volá? Travičko. Výborne. A víš, ako sa volá ocko? Bík. Super, Samko. Výborne. Zaplieskané im. Kozlička. Dobre. A kto poskladal Texeso? Ja. Výborne. V ktorom domčeku býva koza? Áno. Čím sa kozička živí? Čo papá? Trávičku. Necháme tuto. Trávičku a vodu. Simonka. Trávičku a vodičku. Na čo chováme kozu? Aký máme s nej úžitok? Poď sa tu pozrieť, čo sme zakružkovali. Mlieko. Áno, my sme zakružkovali len mlieko. A ešte rodinku ideme podať. Takže Andrejko, ako sa volajú deti kozičky? Kozliatka. A mama sa volá? Koza. A ocino? Simonka. Cacko. Zaplieskame všetkým. Kto poskladal pucle? Ja. No, v ktorom domčeku býva mačička? Kde? Na travičku však. Čím sa živí mačička? Mliečko. Mäsko. Na čo chováme mačičku? Myši. A ako má rodinku? Mačiatka. No, tá mačička. A ocko by bol kto? Kocúr. Tak, no vidíte, že to zvládneme. Kocúr, presne tak. Dobre, super. A čo papáva kravička? Koník. Či koník? Trávičku, mrkvičku, ovoz, jablčka a vodičku. A v ktorom domčeku býva Rebeka? Koník. Koník býva tu. A ako sa to volá? Tak. Môže byť aj mačka, jasne. A na čo nám slúži koník? Na prácu. Na čo ich máte domka? My ťaháme na nich drevo, No, to je práca a ešte oco na ňom čo? jazdím. Ako sa volajú? Jessie a Luisa. Aj ty jazdíš na koníkovi? Hej, A nebojíš sa, že spadneš? nie. Tam je príjmy. Oco je. Otco je kvoň, mama je kobylka a malé sú žriebetka. Výborne, krásne. Zapieskame im. Slávimo, super. Ďakujem vám, milí kamaráti, že ste zachránili zvieratka. Teraz sú už doma na zelenej farme a my sa môžeme trošičku pozabávať. Ťuky, ťuky od radosti, že si vystrie údy kosti. Ťuky, ťuky, ťuk. Tak som ťuky, ťuky, ťukalo, vo vajíčku volalo. Ťuky, ťuky, ťukalo, vo vajíčku volalo. Ťuky, ťuky, pre hlavičku nemá miesto vo vajíčku. Ťuky, ťuky, ťuk. Ťuky, ťuky, pre hlavičku nemá miesto vo vajíčku. Ťuky, ťuky. A moja neňovka, a tá
sexy. Y aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Para menear esto es una bomba. Y las mujeres lo bailan así, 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 así. Todo el mundo una mano en la cabeza, una mano en la cabeza. Un movimiento sexy, un movimiento sexy. Una mano en la cintura, una mano en la cintura. Un movimiento sexy, un movimiento sexy. Y ahora empieza a manejar. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba. Ďakujem kamaráti, že ste mi pomohli nájsť stratené zvieratka zo zelenej farmy. Boli ste perfektní. Som rada, že som vás poznala. Už teraz sa teším na ďalšie stretnutie. Ahoj!